Čelek Mravec, to je Gumsku a vítam vás u dnešného videa z Minecraftu a sme tu na jedna všetko, je to naša prvá séria, no a som tu S Filipom a Loa. Dobre, chvíľku čakajte. Juuu! Tak, a ja som späť. Počkaj, Aloha! Bum. no ja som sa podkopať. Takže. Dobre, takže máme hneď vítame vás iron. pri prvej sérii, pri prvom let's play na Minecraft 1.6.2. Jak môžete vidieť, čo môžu vidieť? Neviem, čo môžu vidieť, čo môžete vidieť, nič nemôžete vidieť. Lebo je tu tma, takže nič nemôžete vidieť. Takže ja používam speciál textúr Pack Fightful, dávam ho do popisku na stiahnutie a ja som v skale, nemám bloky. Takže, Ja nemám napríklad textúr packy, no. no tak ja mám, ja som na to zvyknutý. Takže z začiatku by sme vám chceli dať takú menšiu informačku. Tieto let's playe budú 100-krát lepšie ako tie naše prvé, lebo ten môj let's play na meno Filip Grifflik, tak to bolo horor. O tom viem, hanbím sa za to a dúfam, že sa vám to teraz bude viac páčiť. Tie videá už budú aj zostrihané, napríklad. Budeme mať ten intro, len chcel by som oboznámiť, Tam že... intro, Počkaj, chcel by som oboznámiť, že neviem nájsť dobrý, vhodný program na to intro. Dneska sme sa bavili o tom, možno ešte dneska dačo pohľadám, ale že kebyže ja, tak by som vás chcel poprosiť, že by ste mi napísali do popisku videa, ako sa taký ten program na intro volá. Viem, skúšal som Cinema 4D, nejde mi to. Kupovať si to nebudem kvôli videám, no ja by si tiež to možno kúpiť kvôli videám, videá sú všetko. Ale teraz keď začíname, tak by som dačo také zadara, chápete. A ešte chcel by som oboznámiť, že bude súťaž, jedna na rýchlovku. Si ja predbehol. A tu povie už na cave, Filip. Snake. Takže vlastne bude to súťaž o Technic Launcher pre Vares. Vlastne tam máte všetky mody, hexy, Technic Pack, Technic Light. Týchto vedia, že toto, tu máš kamenný klump, kamenný, drevený. Títo vedia, tí, kto to majú, tak prosím nehejtujte nás, my to nevieme, že to máte. A ty, čo sa práve teraz smeješ, že to máme, to je spoluhúbe, ja viem, že si to ty. Takže takto. A otázku nebudeme pokladať vo videu, ale dám to normálne do popisku. A keď vás bude viacej, ktorí odpovedia správne, tak vyberiem práve toho, ktorý ako prvý na ňu odpovedal dobre. A vyhrá ešte, že si nami zahraje let's play. Tento server je súkromný. No, môže si s nami zahrať. IP na ne bude v popise videa. To nebude, teda, nebude to, že? Ne. A vlastne aj môže. Môže, ale nepripojil sa. No mohla by, ale nebude. To zbytočné. Dobre. Už sme sa zase zakecali na dači mini. Či máme? Ja tu ťažím momentálne uhlie. Iron. Ja tu hľadám iron. Áno, jeden. Wow. Že ešte také máme, že proste budeme sa snažiť, aby sa tie videá nerovnali proste tomu postupu, že a teraz kopem uhlie, a teraz som vyskakal, asi si spravím kamenný krabač. Proste budeme sa snažiť takýmto veciam vyhnúť. Keď nebude čo hovoriť, proste si voľaký spôsob nájdeme. Budeme točiť aj rôzne parkour mapy. Máš sticky? Sticky nemám. No mám, ale tak trochu témy. dotkni sa na mňa. Ja sa nebudem portovať, budeme hrať proste o také. No proste ešte také menšie, že proste keď už fakt nebudeme vedieť, kde ten druhý je, nemáme race minimap, nehejtujte nás za to. Ale nemôžete nás ani hejtovať, lebo na 1.6.2 ešte není upgrade na Fox Update,
že máte 1.5 a dáte Force Update, to ešte nejde, takže ešte nesú ani také módy, že by ste si mohli dať do Minecraftu, takže ani nám nemajú za čo hejtovať. Ale budeme buď natáčať ešte 1.5.2 kvôli dačomu, ale omodovanému. Že Filip? A ešte, že proste keď bude vždycky, keď bude špeciál, let's play, to bude vždycky, keď to bude okrúhle, či vlastne 10, 20 a takto, to vždycky bude špeciálny let's play. Raz to bude z Techitu, raz to bude z Hexitu a raz to bude možno aj z toho, čo nám vypoviete. Budeme hrávať aj iné hry okrem Minecraftu. CS-ko 1.6. No, CS-ko. Na to sa môžete pripraviť, že CS-ko tam bude určite. Potom by to malo byť možno ešte meteačko, to ešte uvidíme, že ako nám to bude vychádzať čas. No, budeme to točiť tak, že proste budeme si tie let's play striedať, raz on, raz ja. Tento let's play točí on, takže ďalší len točiť ja. Ty teraz nenatáčaš? Daj to pojasno, čo ten oný dungeon. Opuštené doly, nie? Nie, ten oný, ten špeciálny dungeon, ja neviem, ako sa to teraz volá v džungli, čo je. Si zabil. Nám sa to dá tuto takto skrátiť. Už som to tam vyčerkoval. Jau. Kosti si nevyčaroval. No tak to nemená nič. A my ešte vyčarujeme aj redstone signály, lebo to sa nám bude hodiť. Redstone sa nám bude hodiť. Lebo... Napíše, máme tu kone, takže 1.6. Máme takú verziu pre Vares, čo som si tak na rýchlo stiahol, že by sme to mohli natáčať. V tomto prvom dieli sa za prvé asi 2 alebo 3 diely budeme iba tak behať a skúmať. Až to nejaký ten 3., 4. diel si postavíme dom. No hej. A to nevieš, ako dlho natáčame? Už za chvíľku, za 9 minút končíme. Dobre. Lebo chceme to krajšie video, budete mať viac videí za menej času, lebo viete, dlho sa to uploaduje. My sme natáčali raz 32 minútové a... No, nevydarilo sa nám to, nebudeme čakať, kým sa to uploadne zbytočne, radšej kratšie videá, záživnejšie, lebo dlhšie videá najprv, že omrať, to robia to živé. A potom, že to je nuda, na to nebaví, vypnem si to, na to, na čo to potrebujeme? Koľko máš koblu? Neviem, ale som našiel opuštené doly, jupi, teraz som už videl. Samozrejme, teraz máme na písku, len aby sme nezomreli, lebo... Na začiatku by to nebolo pekné. No, viac menej sme lamy, ale nie. Ja nie On je lama. Ty nemáš čo hovoriť. Nejsi lama. Nejsi. Nejsom. Ja viem, že nejsom, ale ty si. Ne, nikto není lama, všetci sme takí istí, what the... Nikto nevie hrať Minecraft, no vedia hrať Minecraft, že na kontore je úplne, že ultra super, ale... Jako by sme sa mali prestať zakecať, mám posledné 8 minút natáčania. Dobre, takže ja už iba ťažím, mám tu Iron, takže by si sa mohla asi klopnúť. Natočíme dneska 2 diely, part 1, part 2. Takže tak. Ten druhý už bude taký trošku o niečom inom ako ťažení. Pokúsim teda. Sa pokúsime. No. Ty budeš natáčať, takže sa pokúsiš. Samozrejme ľudia, v Skype budete mať popísať videa. No jeho, potom si ma pridáte keď. A keď to tak s vami dačo zahráme. A mám Ironový krum zadara, jupi. To odkiaľ? Česka. Šorka. Uj. Ľahko 2 sa bojím až. Daj si tepa na mňa. No čo?
Ti Že mohol by som si ukážem. dať čo pomôcť nastavenia, toto by som si dal na pás, to by som si dal tu, je to lepšie ide. To, čo ti ukážem, poď sem. Sorry, že zle vidíte. Tak, podľa mňa to je teraz lepšie. No, čo chceš? Nestúpaj na hento, dobre? Prečo? To mám proti nezvaným hráčom. Tak uvidíš, keď na to stúpiš. TNTčka? No, by som zebral TNT. Ježiši. No, ani ma to netrafilo. Tak je to na ten jeden dispenzer napojený, tak čo? Au. Nazbieraj veľké stringy. Kde máš ten gold? Som našiel, čo tam bolo v tých čestkách. Tak, ako dlho natáčame? Za 5 minút končíme. Mohli by sme aj teraz, že by sme to chceli uploadovať. Ďalšie video dáme asi tak na 20 minút. Toto je strašne 17 minút, to je podľa mňa to veľmi málo. No, že by sa to postupnejšie, keď budeme mať viac času, nebojte sa, tie videá budú dlhšie. To sa nemusíte ani len báť. Keď nás budete na nás vôbec kúkať. Ja som mal tiež sériu Wildberry na to bolo dávali ste mi dislajky, pár pozretí a takže začíname odznova a Dúfam, že sa vám to bude ľúbiť. no, asi tak. A teraz som ťa predbehol. Ja už keď tak ja nikdy nehovorím ľúbiť, ale páčiť a tak. Teraz si povedal ľúbiť, dúfam, že sa nám to bude ľúbiť. Ja som povedala páčiť, ale OK. No, tak som sa to počul. Vidíte, aké má problémy s ušmi. Prispejte mu na ušné. Za chvíľku budete počuť náš zvonček, lebo už budeme končiť za 4 minúty. Takže ešte Mohli by sme to už aj teraz, lebo už to je prehnané. Toto bolo také informačné, hej, a trošku sme tu poťažili. v začiatku také informačné video, takže aloha. Takže čau, mravec a u ďalšieho videa. Čauko!